Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim, venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level Záhadná piesočná búrka. Rozlišuj medzi priateľmi a nepriateľmi a odveď svoju skupinu do oázy. Of course. Ciele: zabij ogrov, ochraňuj ľudí, odveď ich do oázy. Na prístup k jednotlivým prvkom pola používame tieto hranaté zátvorky za názvom pola. Ak máme pole Everybody, tak v tých hranatých zátvorkách použijeme index. Prvky pola sú indexované od 0. K prvému prvku sa teda dostaneme, ak použijeme Everybody, hranatá zátvorka a 0. Tu máme pole, ktoré obsahuje každého, priateľov aj nepriateľov. Začíname od indexu 0 a v cykle while, pokiaľ ten index je menší ako dĺžka tohto pola, budeme prechádzať jednotlivými menami. A vieme to, že párne prvky sú ogrovia. Nepárne prvky sú priatelia. Takže nájdeme si prvého ogra. Môžeme si vytvoriť premennú ogr. Rovná sa pole everybody. A index bude aktuálny index enemy index. Na toho ogra zaútočíme. Potom inkrementujeme index o 2, aby sme sa dostali na ďalšieho nepriateľa. Tak začíname s 0, to bude je tu. Potom zvýšime ten index o 2, dostaneme sa na Rašu, zvýšime index o 2, dostaneme sa na Jazula, zvýšime index o 2, ale už táto podmienka nebude platiť, pretože 6 nie je menšie ako 2, 4, 6. Po zničení ogrov chod do oázy. 35, 53. Môžeme to vyskúšať. Spola sme zaútočili iba na ogrov. Vidiečania majú opäť dôvod na vďaku.